Počúvaj, apartmán číslo 14, apartmán číslo 16, ktorý číslo open, 14 bol, som videl nejakou vchádzať, budem ti to vytkovať. 14 a koľko? 16. Možno skús prvé 16. Čuvaj, Bruce. Čuvaj. Je tu týpek, mám ho priebať. Hej, poď von, poď von, poď von. Čo ti jebe? Je... Prome. 14. Týkej psáčku, ale kúkal sa nejako smerom nejakým, tak ma nevidel, nepočul. Pozriem tu 16. Vybielené, preč. Ide preč. Potreba. Keby nabehneme do tej 14, tam týpek odpočíval, že by sme ho prijebali v maskách a ušli rýchlo do piče. Kokos, neviem, či ťa nebude vidieť, on tam spí, alebo čo tam robí. Kokora, neviem, kúkal sa proste, ako by sa kúkal do šatníku, alebo niečo. Je tak. Možno spí, ne? Neviem, do piče. Postojačka ma zaspal. Čo, ak máš vajca, tak nabehni, neviem, ja neviem, do inej miestnosti, zober čo môžeš a utekaj do piče. Môžeš. Myslíš? Ako? Jak sa cítiš? Si vidovek. Ja neviem, ty kokos, ako lúpežne prepadnúť, keď niekomu ublížiš, čo sa vlastne stane, vieš? No, basička fajnová. Že by som mu najebal na spanek, ty kokos, oným boxerom, vieš? Čuvaj, chod, normálne... Úplne potichu mám ísť a ako... No, len vieš, čo na piču, že tieto byty sú fakt veľké a možno bude musieť ísť okolo neho, vieš? Tam môžeme na to vyjebať, jo. Koko dal to na tebe, povedz ty. Povedz ty, ne? Ideme, či ne? To pičujem tam. Počúvaj, Bruce, vybehol som on, ty kokot, ten blázen. Ja neviem, jak to môžem spraviť, tak jedine, že by som mu najebal, bez toho to nepôjde. Či... Ako... Ako je to hodne riziko, hej? Je to hodne riziko. Thank you.
jsou to mé diamanty a jejich sakra moc. Ren dobodal restr. Pojď pro mě hněď. Ty čo bežíš? Počúvaj, okamžite pojď na severný gery, úplně preč, úplně preč, úplně preč. Som to dojebal úplně. Jak sa to dopadlo? Nožka, musel som ho píchnout nožom. Si ho píchol nové do chrbta? Musel som, však ten koľko sa nech mi vypravoval cez vysielačku, tak som mu proste najebal nožom. Nepovedal som ani slovo, nech nespoznal môj hlas, ani nič, mal som masku. Zobral som, čo som mohol a utekal som do piče. Čo hovoril do tej vysielačky? Neviem, nepočul som nič. Ty do piče, kokova. Že iná liga, piče. To už je ako iná liga. Kurva! Nič, a čo mal? Mal niečo? Zbraň, nejaký bleuter, mikrofón a veľký mikrofón a notebook a kameru obrovskú. Takže to bol isto nejaký reporter alebo čo si do piče. Aha, tak dneska ideme do výzlu, kokot, a ty zajebeš reporter. A ty si kokot. Si kokot. Počúvaj, poďme sa rýchlo, budem sa ísť prezlieť. Okamžite pôjde niekde, musím si ísť nejaké veci. Mám nejaká mimo. A toto vyhodíme do piče, normálne si to vyzločíš, zoberieš... Počúvaj, zoberieme aj iné auto, zoberieme aj iné auto, keby náhodou tam budeš kamery podozrivé, alebo čo si. Čo ti jebe? Som bol v strese jak kokot. Bol mi chrbátom otvorený, ale musel som ho, čo som mal spraviť do piče. Chrba. Nič. Musel to písť. Počkám ťa tu. Zdravím. Čo robíš?